Vítajte, milí diváci, je tu 49. kalendár a spolu s ním aj ďalšie dôležité dátumy, ktoré by sme si mali zapísať do debilníčka. Poďme na to. Od 11. októbra si v kine budeme môcť vybrať z nasledujúcich filmov. Ruská animovaná rozprávka Princezná a drak, film s Ryanom Goslingom o prvom človeku na mesiaci s názvom First Man, The House with the Clock in its Walls alebo Tajomstvo domu s hodinami s Jackom Blackom a mysteriózny thriller The Bad Times at El Royal, teda Zlé časy v El Royal. 12. Netflix uverejní dva hororové snímky, Apostol a španielsko-francúzsky film Elementary – The Blacksmith and the Devil. 18. sa do kina dostanú ďalšie zaujímavé filmy. Do amerického hororového franchise Halloween pribudne nová rovnomenná časť. Lúpežov vzácnych šperkov v Británii sa inšpiroval film King of Thieves s Michaelom Caneom, z Dánska dorazí dráma Tiesňové volanie a československá produkcia nám priniesie snímku Toman. Seriálov sa opäť urodilo po koniec tejto správy. Od 11. októbra budeme môcť sledovať 14. sériu Supernatural. Od 12. bude môcť náš voľný čas horieť na popol vďaka prvej sérii hororového The Haunting of Hill House od Netflixu, prvej série hororového Light as a Feather na Hulu a prvej série Titans na DC Universe. 14.10. sa dočkáme 4. série Supergirl, o deň neskôr zasa 7. série Arrowa a Nathan Fillion odštartuje svoj nový seriál The Rookie 16. októbra. Prime Video bude od 19. streamovať druhú sériu hororového seriálu Lore a Netflix zasa 3. sériu Marvel's Daredevil. Napokon tu máme ešte 4. sériu DC's Legends of Tomorrow od 22. októbra. Na hernom poli sa 12. októbra objaví čisto multiplayerové Call of Duty 4 Black Ops aj so zombie módom. 23. októbra vyjde kartová hra zo Zaklinačského univerza Gwent The Witcher Card Game, ale aj Thronebreaker The Witcher Tales, čo je samostatná príbehová kampaň Gwentu. Literárne okienko ponúka komiksy DC Superhrdinky 1 Skúškové peklo od 16.10., Modrá krú 9 s rovnakým dátumom vydania a napokon Flash 2 Rýchlosť temnoty, ktorý vyjde 23.10. To je opäť pre náš kalendár všetko, hádam vás aj niečo zaujalo. Ak ste ešte neboli v kine na Venoma a máte to v pláne, neváhajte a pozrite si naše nové video Kto je Venom? Ale nezabúdajte sledovať aj iné videá, ktoré náš nízkorozpočtový kanál vo veľkom produkuje. Majte sa a zmente si PIN kód. Raz, charizmatický hlas. Vítajte, milí diváci. Toto je celkom ideálna poloha. Možno, že trošku viac nad hlavu, alebo nie, takto mi to vyhovuje. Veď nebudem skákať. Takto. Ruka do priestoru.